alebo 3? Ľavá 5. Ľavá 5. Uťahuje do... Uťahuje do... Brzda. Brzda. 30, pravá 6. 30, pravá 6. 50 horizont. 50 horizont. Jožo, zastav. Prečo? Zastav. Ale prečo? No. Jožo, to ty mi musíš hovoriť tie zákruty, nie ja tebe. Ty si šofér. Veď ti hovorím. Nie, nehovoríš, hovorím ti ich ja. Ty potom pôjdeš ten závod, ty musíš vedieť, čo máš napísané. To je komplikované do piče. Jožko, dobre ma sleduj, áno? No. Toto je zákruta 0. No. Toto 2. Toto 3. No. Toto 4, No. 5, 6, pravý uhol, 7, 8, 9 No. a na 10 ti nestačí rejt. Chápeš to? No. Neviem. Doriči, to je jedno, ako si to zapíšeš. Dôležité je, aby si ty tomu rozumel. Keď ti to pomôže, tak si tam daj rímske číslice, alebo si tam nakreslí zvieratka, nejak si to farebne si to vyznač, nejaké guličky, hviezdičky, alebo ja neviem čo. Farby. Zvieratka. To je super! No, počkaj, ale to som povedal len ako príklad. Nie. Vo farebných zvieratkách. To je super. Tomu ja rozumiem. Chápeš? Ale ja ti to v žiadnom prípade, v žiadnych farebných zvieratkách písať nebudem. Teraz ma dobre počúvaj, kokot. Ja ťa platím. A ty budeš čítať vo farebných zvieratkách. Ľavá rúžová. 100 cez dinosaura. Jožo. 100 cez dinosaura. Dve ryšavé veveričky. A fuj, bude ľava čierna, chlpatá zublatá.